V tomto videonávode si ukážeme, ako podať zásielku osobným odovzdaním v systéme Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke. V bočnom menu prejdeme do sekcie Zásielka a klikneme na podstránku Nová zásielka. Z časti informácie o odosielateľovi najskôr zvolíme profil odosielateľa, ktorého vytvoreniu sme sa venovali v samostatnom videu. Po jeho zvolení sa nám automaticky vyplnia všetky potrebné údaje. V časti informácie o doprave zvolíme krajinu, do ktorej bude zásielka odoslaná. Následne zvolíme spôsob doručenia. Na výber máme z dvoch možností: doručenie na adresu alebo na výdajné miesto. Nakoniec zvolíme prepravcu, ktorý ponúka možnosť osobného odovzdania. Osobné odovzdanie znamená, že odosielateľ odovzdá zásielku priamo prepravcovi na akomkoľvek výdajnom mieste alebo depe. Podanie zásielky do výdajných boxov nie je možné. Ak posielame priamo na adresu, doplníme ulicu, súpisné číslo, mesto a poštové smerové číslo príjemcu. Ak posielame na výdajné miesto, zvolíme ho na mape daného prepravcu. V časti informácie o príjemcovi zadajme e-mailovú adresu, telefónne číslo, krstné meno a priezvisko zákazníka, ktorému bude zásielka doručená. Nepovinnými údajmi sú názov firmy príjemcu či poznámka k zásielke. Časť informácie o zásielke zahŕňa číslo zásielky, ktorým je napríklad ID objednávky, a celkovú orientačnú hmotnosť. V sekcii služby môžeme podľa potreby uviesť výšku dobierky, ak zásielka nebola uhradená vopred, deklarovanú hodnotu zásielky, ktorá slúži ako poistná suma v prípade poškodenia či straty, alebo kontrolu občianskeho preukazu pri prevzatí zásielky. Nakoniec potvrdíme súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a klikneme na tlačidlo Podať zásielku. Podanú zásielku vieme skontrolovať v sekcii Podané zásielky. V tejto chvíli je zásielka úspešne podaná.